Dobre, dneska väzňová dilema. Väzňová dilema je mm, časť hernej teórie, game theory, a po anglicky je to The Prisoner's Dilemma. Je to vlastne určitý typ hernej teórie, kde máme viacero hráčov, ktorí robia ťahy zároveň, čiže je to zároveň hraná hra, nie po ťahoch ako šach, ale zároveň všetci naraz, simultaneous. Stáva sa to vtedy, keď všetci hráči majú ako ich dominantnú stratégiu, čo dominantná stratégia je vlastne, keď všetci hráči majú ako ich dominantnú stratégiu niečo, čo vedie k zlému výsledku pre všetkých, k horšiemu, neoptimálnemu, nedobrému výsledku. A dominantná stratégia je vlastne to, čo by si mal robiť, pretože nezáležiac od rozhodnutí ostatných hráčov, je to pre teba to najlepšie. Že keď sa pozrieš na alternatívy, tak je to pre teba najlepšie rozhodnutie, nezáležiac od toho, čo spraví ten druhý. Alebo ostatní všetci. To je dominantná stratégia. To znamená, pre svoj osobný sebecký, pre seba by si mal zobrať tú dominantnú stratégiu. Ale keď ju zoberieš a zoberie ju aj on, tak ste na tom horšie, ako keby ste spolupracovali a nezobrali to ani jeden. Keď ju zoberie iba on, ty si v riti. Keď ju zoberieš iba on je v riti. To znamená, že on ju tiež musí zobrať. Ale ak ju nezobereš ty a on ju nezobere, tak ty si v riti. Ak ju zoberete obidvaja, tak ste viac v riti, ako keby ste to nezobrali. Čiže preto to je pre teba tá dominantná stratégia namiesto tohto. Lebo tu si buď v riti, alebo si dobre, a tu si úžasne, alebo si menej dobre. Keď ste obidvaja dole, tak je to horšie, než keď ste obidvaja hore. Preto je to väzňová dilema. Obidvaja by mali spraviť toto, ale nie je to optimálne. Keby ste spolupracovali, tak ste obidvaja na tom lepšie. Príklad tohto sú obchody. Platíme, povedzme, nejakú cenu. Ak znížim cenu, tak zarobím viac peňazí, lebo viacej ľudí pôjde tu a tento zarobí menej. Tým pádom on by mal ísť tiež tu, tým pádom máme menšie ceny a zarobíme menej, ako keby sme boli tu. Rovnako globálne oteplovanie. Multi-person, veľa ľudí, celý svet v podstate. Ak ja proste spravím niečo pre to globálne oteplovanie, že jazdím na bicykli a také blbosti, tak mne osobne to až tak nepomôže. Čiže pre mňa je dobré proste si ísť autom rýchlo, ako chcem, robiť si, čo chcem. Ale potom celkovo, že pre každého sebecky je lepšie robiť si, čo chcú. Ale ak to všetci zrobia, tak pre všetkých tá zemeguľa sa zničí a je to horšie, než keby sme všetci spolupracovali. Preto je extrémne dôležité spolupracovať. A to sa dá získať tak, že sa dohodneš, sadneš si s niekým, jasne ich potrestáš, ak porušia tú dohodu. Jasne detekuješ, či porušia tú dohodu alebo nie. Ak áno, tak ich potrestáš. A je dôležitá tá spolupráca. Čiže dohodnúť sa tie obchody, ale tým pádom ľudia budú mať vyššie ceny, čiže to nevadí. Ak ty si ten predajca, tak tebe to nevadí, predpokladám. Čo sa týka, ešte tam bol jeden taký príklad v tej knihe The Art of Strategy, chapter 3 asi. Hej. Vtáky.
Evolúcia. Evolúcia. Predstav si vtáky na Galapagoch, na takom ostrove, kde kaktus je najdôležitejšie jedlo proste. Oni sú dobrí na to, že jedia kaktus, oni žerú kaktus. A tí, ktorým nezostane ten kaktus, sú vriti. Preto sa stane dobrou stratégiou počase skôr predtým, ako ten kaktus sa otvorí ráno, roztrhať ten kaktus a vycúcať ho. Ale tým, že to zrobíš, tým, že to tie vtáky robili, tak oni odťukli rozmnožovací orgán alebo niečo také toho kaktusu. Tým pádom ten kaktus nemohol a zvedol a zomrel a všetky kaktusy pozomierajú. A keď zomrú všetky tie kaktusy, keď všetky zvednú, tak aj tie vtáky zomrú, lebo vyhynú, lebo nemajú čo jesť. A tým pádom to je taká ekologická alebo teda biologická väzňová dilema. Čiže vyskytuje sa to všade.